Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto, no a hlavne značky KTM. Sme tu v oficiálnom servise OKR Moto, kde už vyše 20 rokov pre vás servisujeme a chystáme motocykle, či už na preteky, alebo len na takú každodennú jazdu. Prichádza zimné obdobie, čo nie je najvhodnejšie obdobie, alebo najradostnejšie obdobie pre motorkárov. Ak máte úplný cestovný motocykel, naháč alebo niečo podobného, tak sú len dve možnosti. Buď sa presťahujete do teplejších krajov, alebo si kúpite nejaký offroad v OKR Moto, čo je fantastická vec a fantastické využitie zimnej sezóny. Úplne super veci sa naučíte na takom offroade. Alebo tí zodpovednejší, lebo tí menej zodpovednejší, pôjdu von na cestu, akonáhle sa obteplí trošku a teplota stupne na plus 10. Lenže tieto jazdy sú veľmi nebezpečné, lebo jednak tie pneumatiky nemajú prilnavosť, väčšinou sú tieto cesty počas zimy úplne zašpinené. A nedávno som bol aj svedkom takejto nepríjemnej nehody, ktorá sa stala, keď sme išli späť po takej super dobrej jazde a po úplne krásnom dni, tak sme videli už len tie blikajúce svetla a nehodu, pri ktorej sme stratili ďalšieho bezmenného hrdinu motorkára. Čiže sú to nepríjemné veci a práve preto by ste mali využiť to mimosezónne obdobie na to, aby ste sa zdokonalovali v jazde v teréne. No a ten svoj motocykel odovzdali do autorizovaného servisu alebo do takého servisu, ktoré má pomerne veľa skúseností s motocyklami ako OKR Moto. Pôsobíme na slovenskom trhu už vyše 20 rokov. No a zazimovanie motocykla, to je v podstate príprava motocykla na sezónu. Povedal by som nasledujúcu sezónu 2024, čiže tá príprava na sezónu 2024 začína v OKR Moto. Využite našu zimnú akciu na zazimovanie motocykla a zimný servis motocykla, keď ten váš motocykel bez toho, aby ste sa len trošku pohli prstom, prídeme pre ten váš motocykel ku vám domov. Ak si pozrete našu web stránku a náš článok, kde je to krásne rozpísané, že do jakej vzdialenosti, prípadne koľko vás to bude stať, prídeme, zoberieme motocykel, spravíme diagnostiku motocykla, prípadne sa poradíme s vami alebo skonzultujeme, že či si tam chcete namontovať nejaké doplnky, ktoré ešte viacej zdokonalia ten váš vysnívaný alebo ten váš obľúbený motocykel. Je mimosezónne obdobie, máme viacej času, viacej priestoru, dávame vám na to aj zľavy. Prídeme pre motocykel, nemusíte chodiť, nemusíte behať. Spravíme zazimovanie a môžete ho u nás teplúčku, kde je stále konštantné konštantná teplota minimálne 20 stupňov nad nulou, čiže tu ho budeme skladovať pre vás. No a keď príde tá vytúžená jara, keď nás znovu začnú svrbieť dlane a znovu budeme chcieť jazdiť na tomto motocykli, tak vám ho dovezieme späť domov. Veľmi dôležitá vec je zazimovanie, ktorú mnohí ľudia podceňujú. Najhoršie sú pre ten motocykel tie výkyvy teplôt. Výkyvy teplôt. No a to, že raz prší, raz neprší, raz sneží, obrovská para kondenzácia, a v tej pare kondenzuje vonku na ulici ten váš motocykel. Bo v týchto zimných obdobiach je veľká para, veľká vlhkosť. To nerobí dobre pneumatikám, to nerobí dobre motoru, to nerobí dobre rámu motocykla. Veľmi dobré je na toto zimné obdobie natankovať plnú nádrž, samozrejme toho najkvalitnejšieho 100-oktánového benzínu. Pridávame
tomto zimnom období, keď nejazdíte, stabilizátory, fuel stabilizátory alebo stabilizátory benzínu do nádrže, aby ten benzín bol až tak trošku maličko konštantný. Tí, ktorí ste čítali návody KTM, viete, že ten benzín je teoreticky použiteľný alebo stopencený zhruba týždeň, dva, potom stráca tie svoje hodnoty. Do toho benzínu prichádza alebo to vlhko, voda, to vlhko v benzíne alebo voda v benzíne spôsobuje koróziu nádrže, koróziu strekovačov, čiže veľmi, veľmi zlá vec. No a strašne trpia, alebo najviac trpí v tomto zimnom období, keď nejazdíte, váš akumulátor, ktorý sa pomaličky, ale určite vybíja, až sa vybíja na takú hodnotu, že už sa nedá potom zachrániť a musíte si kúpiť na jar nový akumulátor. Väčšinou je to tak, že tí, ktorí zanedbali toto zazimovanie motocykla, tak si kupujú na jar nový akumulátor, nové pneumatiky, no a potom samozrejme ten motocykel aj stráca tie svoje pôvodné vlastnosti tou koróziou a tou vodnou parou. Čiže určite by ste mali využiť našu zimnú akciu. Jednak sú lepšie ceny a priestor na montáž doplnkov. No a vy teoreticky nemusíte nič robiť, len zaplatiť tých pár požadovaných eur, ktoré za túto službu účtujeme. Ale ja si myslím, že oplatí sa, lebo na jar bude ten váš motocykel v plnej kondícii. Ak by ste chceli ešte prípadne nejaké podrobnosti, volajte OKR Moto na 0905 420 512 alebo 0905 420 513. Pýtajte sa, dohodnite si zazimovanie motocykla, vášho motocykla v OKR Moto. Prídeme pre ten motocykel, dovezieme ten motocykel. Ja si myslím, že tak ako to stále hovorím, nekonečne dookola. Chýbate už len vy, alebo chýba už len váš motocykel. My v OKR Moto sme tu pre vás už vyše 20 rokov. A ešte taká drobná prosba na záver. Prihláste sa na odber našich videí, podporte nás v našej videotvorbe, ktorú zadarmo robíme pre vás, aby sme tú vašu dôveru, ktorú dávate nám do OKR Moto, tým, že nás podporujete a že už môžeme, alebo že ste nám dali tú príležitosť fungovať pre vás 20 rokov, snažíme sa to nejakým spôsobom kompenzovať alebo vrátiť. No a tieto videá, to je jeden tých spôsobov, kde vás informujeme prípadne aj hlasovo, aj obrazom o tých najnovších veciach v OKR Moto, alebo o tých najnovších strojoch, alebo o dianí v motošporte. Ďakujem za to, že ste tu boli s nami, ďakujem za to, že ste s nami strávili váš drahocenný čas. Ja dúfam, že si udržíme tú vašu priazeň ešte tých nasledujúcich minimálne 20 rokov. Ahojte, čaute, tu vaše OKR Moto.